teší, že sme opäť tento rok sa zapojili do súťaže Alfiáda. Ja ako riaditeľka som veľmi pyšná na naše deti, aj z prvého, aj z druhého stupňa, pretože ten úspech minuloročný nás hnal dopredu. Každý sa zapojil s dávkou takej súťaživosti, zdravej súťaživosti. A myslím, že sa nám to aj podarilo. Aj malí žiaci z nižších ročníkov snažili sa v rámci svojej triedy, riešili svoje predmety. A myslím, že každý učiteľ môže potvrdiť, že to koncoročné opakovanie s testami ALF bolo veľmi úspešné. Takže môžem to zhodnotiť tak záverečne, že určite sa pridáme aj budúci rok. Súťaž Alfiáda sa mi páčila veľmi, hodnotím ju 10 z 10 a páči sa mi, že sa môžeme pripravovať na hodiny aj takouto zabavnou formou. Veľmi sa mi páčila Alfiáda. Alfiádu hodnotím tak, že bola veľmi dobrá, som sa aj naučila niečo nové a ešte sa mi z nej učilo. Túto súťaž hodnotím 5 hviezdičiek z 5. Je to dobrá súťaž. No tak, bolo to veľmi zaujímavé a dobré. Vedel som si to zopakovať, upraviť si priemer. Ale chcel by som to tiež využívať naďalej, samozrejme. Najviac sa mi páčil predmet biológia, keďže ho budem využívať aj na strednej škole. Najviac som si precvičovala chemiu, keďže idem na strednú, kde budem používať chemiu. Oveľa viac sa mi páči Alfiáda písomková takto forma ako papierová. A veľmi sa mi páčilo, že sme si mohli precvičovať aj chemiu, aj matiku a mnohé také predmety. Najviac sa mi páčil angličtina, ruština, nemčina, ale niekedy som si aj spravil slovenčinu a biológiu. Precvičila som si matematiku a angličaninu. A najviac sa mi ľúbila Pexeso, môže byť. Najradšej som mala riešiť Pexeso a pucle a predmety matematiku a biológiu.